Čauko. Čauko, kakauko. Čauka, kakauko. Moje meno je Sáška. A vedľa mňa sedí Andrej. No a môžeme začať hrať. Vidíte jeho blbý hlas. A máme prvý level 50. Toho, koho ste počuli, že to tie mená vystihne, tak ten bol môj brat. Tam je jeden zombík, musíme... Nebuchaj obrazov. No a... SMD. No ale však nemáš konečka, čo? Však už tam máš 50. 75. Ale 50. Čo potrebuješ to? Áno. No, daj to sem. Tu dám toto. Si moc ingeli. Tu je jeden zombík. Čo? To nevadí. To buchne. Buchne. Bum, bum. Nebuchne. Vidíš? Niekoho. Potrebujeme toto. Už nám ide ten debilko. No, to ti preskočí. Nepreskočí, lebo ja tu mám minu. Preskočí. A preskočí sem do stredu a toto buchne. No. Tak sa už pozri. Vidíš? A čo mám buchnúť? To ti bude trvať. To ti hneď dožere. Potrebujem z toho. Znova ide. Tam, kde sem daj toto. Toto dám sem, lebo tu je tento. A toto daj sem. Ty budeš mi straničku dávať takto, tak. Dobre? No. Teraz znova tam. A hento tam. Bez stranička. Nie, daj tam 100. Buchlo. A takéto dávaj iba sem, dobre? Jaké? Také mini dávaj iba sem, lebo tu ti to buchne. No, wow, ty mal zlánku. Trošku sa na... Vrten. No, rýchlo. To máš málo. Toto rýchlo zežere. Dobre, to bude, tak. No, dobre. Ako vidíte, tento level je taký priemerne ľahší. A máme, ako vidíte, nové... Čo to? Novú rastlinu. 175 slniečok. To je...
končí sa táto. Dovidenia. Čaute.